Takže ja vás naozaj vítam tuto u nás na fakulte. Neviem, či už ste tu boli. Boli ste tu už? Ale dúfam, že prídete, aspoň raz ešte, keď budete mať 19 rokov študovať sem. To je ešte ďaleko. Takže dneska mi dali za úlohu, že vás mám nejakým spôsobom zabaviť. Ja som si povedala, že nebudeme sa len zabávať, budeme sa medzi tým aj trošku učiť. Ale len takto málo. Trošku. Takže vraj ste šiestaci. Fyziku už máte radi fyziku? Tak to sa teším. Dúfam, že nemáte veľmi usilovnú pani učiteľku, ktorá vám všetky pokusy, ktoré ja vám tu dneska chcem ukázať, už ukázala, že ich budete poznať. Asi áno, no už sa bojím. Takže prvé, čo začneme sa najprv hrať s plynmi. Hráme sa s plynmi. Kto sa už hral s plynom nejakým? Áno, so vzduchom. A ja sa práve teraz hrám jedným veľkým plynom. So vzduchom. Hej. Dneska ale budeme sa hrať s iným plynom a vy mi poviete, akým. Mám tu dve rovnaké fľašky s rovnakým množstvom kvapaliny. Toto, ja tu dám oňuchať niekomu. Ako to vonia? Nijako. Je to voda, správne. Tuto dáme chlapcovi ovoňať, že čo to je? Ocot. Zhlboka sa nadýchol. Mám tu ešte takúto škatulku. Škatulku poznáte? Soda bikarbona. Soda bikarbona na čo sa používa? Do pečenia, ale aj na čistenie sa dá využiť. Urobila som si 2 balóny a do každého balónika na spodok som nasypala sodu bikarbonu. Hej, v každom tom balóniku je soda bikarbona. Obidva balóniky natiahnem na jednu fľašku, hej, a na druhú fľašku. Ktorá je tá octová, spomínate si ešte? Toto je tá octová. Čo sa stane, keď ja tie balóniky dvihnem a tú sodu bikarbonu vysypem, áno? Prečo sa nafúknú? Obidva sa nafúknú? Čiže toto sa nafúkne tá s vodou. S octom sa nafúkne? Určite? Chvíľka napätia. Nič. Druhý balón. Prečo sa nafúkuje? Áno? Čiže tá pena. Vznik tej peny je dôvodom, že ten balón sa nafúkuje? A prečo vzniká tá pena? Chemická reakcia. Aké múdre slova. A chemická reakcia čoho s čím? Sody, bikarbony a octu. Čo myslíte, keď ja teraz ten balón možno s úspechom dám dole? Čo budem mať v tom balóne? Čo mám teraz? Oxid uhličitý. Odkiaľ sa zobral? Odkiaľ je tam? Z octu a sódy. Hej? Ten plyn zaberá oveľa väčšie miesto ako prášková sóda bikarbóna a kúsok octu. Hej? Vznikol plyn, ktorý zaberá viac objemu, čiže ten balón sa nafúkol. CO2. Toto je chemický vzorec oxidu uhličitého. Je to dobrý plyn alebo zlý plyn? Dobrý, zlý? Môžeme ho dýchať? Prečo? Lebo by sme sa udusili. Hej? Určite viete, keď z hrozna vyrábajú víno, tak vtedy vlastne nastáva kvasenie a vtedy sa produkuje oxid uhličitý. A prečo je vtedy nebezpečné ísť do pivnice? Lebo by sme sa udusili. Ako zvykli kontrolovať aj baníci, aj vinári, že či tam majú oxid uhličitý alebo nie, áno? Zobrali si so sebou nejakého vtáka, ktorý tam lietal, alebo tí, čo nemali vtáka a nemohli ho chovať, zobrali si sviečku, ktorú držali takto nízko a išli do pivnice. Prečo? Prečo zbrali sviečku? Áno? Ona zhasne, hej? A prečo ju držali pri páse? Prečo ju nedržali nad hlavou? Áno? Výborne.
Oxid uhličitý, okrem toho, že si ho môžeme vyrobiť chemickou reakciou ocot, soda, bikarbóna, môžeme si ho vyrobiť aj pomocou tohto. Takéto videli ste už? Keď som bola malá, my sme to často používali, dobre, ale to už bolo pred dinosaurami. Toto je vlastne výroba sódy, bublinkovej vody. Hej. Keď sa to naplní vodou a vypustí sa, sú k tomu takéto bombičky, možno, že u starej mamy tak ešte nájdete niekde, sú k tomu také bombičky, ktoré sú naplnené práve oxidom uhličitým. Ja teraz si urobím sódovú vodu, ale bez vody. Hej. To znamená, že vypustím tam len obsah tej bombičky, to znamená, ja tú fľašu naplním oxidom uhličitým. Počúvajte, možno to budete aj počuť. Trošku treba k tomu sily. Ešte. Hej, práve teraz prišlo prepichnutiu tej blanky. A teraz mám tú fľašu plnú oxidu uhličitého. Hej, presne takto sa vypustil, sa dal pohár, vypustil sa, mali sme bublinkovú vodu. Čo my s tým urobíme? My si ukážeme, že naozaj sviečka zhasne, keď ja tam dám oxid uhličitý. No, teraz chvíľku potrvá, kým zapálim sviečky. Si robíme Vianoce, predčasné. Au. Hej, a teraz si ich sem poukladám. Pozrite, ako ich ukladám. Robím tri stĺpčeky. Jeden je väčší ako druhý, teda vyšší ako druhý. Páli to. A teraz čo urobím? Vypustím na to CO2. Samozrejme, nemôžem takto urobiť a vsk. Hej? Lebo tá fľaška je pod veľkým tlakom a mohlo by sa stať, že ten prúd vzduchu mi sfúkne tie sviečky, aby som vás podvádzala. Ja to urobím tak, že si zoberiem kadičku vysokú, vypustím si oxid uhličitý tam a potom ten plyn prelejem. Čo by sme mali pozorovať? Kde? Hej, trošku to prikrývam, aby mi neunikal. Čo by sme mali pozorovať? Sviečky zhasnú. Myslíte, že bude v nejakom poradí, alebo náhodne? V akom? Hej. Čiže ktorá zhasne najprv? Tá najnižšia, alebo najvyššia? Najvyššia zhasne prvá? No, skúsime, že či nám to vyjde. Nie vždy to vyjde. Krásne. V akom poradí? Videli ste to? Najmenšia. A prečo tá najmenšia sviečka zhasla prvá? Lebo ten plyn je ťažký, hej? Zatiaľ môžeme sa uspokojiť s tým, že je ťažší. Na konci školského roka už to budete vedieť pomenovať aj inak. Čiže naozaj, preto je dôležité, aby tú sviečku tí vinári držali dole. Lebo ten oxid uhličitý sa drží pri zemi. Tak ako u nás, klesal na spodok. Čo sme si ukázali tým, že sme zhasli tie sviečky? Že ten oxid uhličitý plyn sa dá prelievať. Myslíte si, že len oxid uhličitý, alebo aj iné plyny sa dajú prelievať? Všetky, napríklad ktoré? Takýto plyn poznáte? Nie, to je výborné, že nepoznáte, to znamená, že nie ste fajčiari. Hej, to je plyn do zapáľovačov, je veľmi nebezpečný, hlavne v rukách detí, je veľmi, veľmi horlavý. Až dokonca výbušný. Čiže keď je to v takejto forme, je fajn, ale ináč to fajn nie je. Myslíte si, že aj on sa dá prelievať? Vidíte, on je kvapalný vnútri. Ako náhle ja ho však vypustím von, toto keď pritlačím na spodok, tak ho vypustím. Myslíte si, že sa dá prelievať? Hej, čakaj. Vylejem si oxid uhličitý, aby sme to videli. Trocha bezpečnosti. Moja nehorlavá podložka. Tak viete, keď doma nepečem, tak musím aspoň ten plech nejako využiť. Čiže urobím toto,
Mám tu 3 kadičky. Čo mám v tých kadičkách? Vzduch. Hej, nič iné tam nie je. Je tam naozaj len vzduch. Čo sa stane, keď ja do niektorej tej kadičky hodím zápalku horiacu? Myslíte? Áno. Horí, kým nezhasne. Hej, alebo keď nemám trpezlivosť, tak ju zhasnem ja. Teraz do tejto kadičky vypustím propambután. Ten plyn, ktorý tu sa volá propambután. Vypustím ho. Musím si pomôcť. Je studený. A je tam. Hej. Čo mám teraz v tejto kadičke? Propambután. Prelejem ho sem. Výborne. Prelejem ho sem. Veríte mi, že ho prelievam? Je to vidno, lebo je studený. Myslíte si, že teraz tam mám propambután? Čo sa stane, keď tam hodím zápalku? Začne horieť? Uvidíme. Hej. Horí. Čo to horí? Propambután. Prečo sa mi stalo to, keď ja som tú zápalku netrafila presne do toho, prečo sa mi to zapálilo aj tu okolo? No, lebo som vyliala. Ja som proste vyliala ten propambután mimo. Čiže naozaj ten pokus je veľmi, veľmi nebezpečný. Ten pokus sa dá robiť aj inak, ten pokus sa dá robiť aj tak. Taká atraktívnejšia forma pre študentov, pre žiakov, pre deti. Nebude, výborne. A teraz urobím to, že si vypustím propambután sem. Hej, nie je nič, vzduch. Vypustím trošku. Hej, a vylejem to tam teraz. Čo sa stane? Už tam nič nie je. Zase som asi vedľa vyliala. Musím trošku mám tam kvapalinu. Horí, hej. Zrejme som ho nevyliala všetok, ešte mi zostal aj v tej fľaške, takže on horí. Doma neopakujte, hej. Nie, že... Neskúšať. Kolega v akcii pripravený. Nie, že prídete domov a mami, ja ti ukážem pokus a budete vyťahovať, hej. V žiadnom prípade. Našťastie nemáte doma, výborne. Ani vám nepoviem, či sa to dá niekde kúpiť. Dobre, takže čo si myslíte, keď porovnáte hustotu, čo si myslíte, ktorý plyn je ťažší? Vzduch alebo propambután? Je ťažší? Naozaj? Nie? Nie? Čo sa stane? Mám vodu. Toto teraz odložím. Budem ešte horeť? Nebudem ešte horeť? Už horeť? Nezavadzia to tam? Trochu. Čo si myslíte? Čo sa stane, keď ja zápalku hodím na vodu? Nebude horeť. Nebude horeť. Nebude horiaca. Len toto drievko hodím na vodu. Čo sa stane? Nič sa nestane. Utopí sa? Pláva na hladine. Čo si myslíte, keď ja zoberiem bublifúk, vyfúknem bubliny? Oni klesajú dolu. Sú ťažké? Hej? Áno, sú zložené zo vzduchu, lebo som tam fúkla len ja, môj vzduch, ale ešte tá blanka, ktorá ich obklokujú, sú ťažké, padajú dolu. Tá ide hore, lebo sa mi tu zohrieva vzduch.
nad tým dataprojektorom, takže sú tam nejaké stúpavé prúdy. Myslíte si, že ja by som vedela ukázať, tak ako voda a drevo sa správajú, že by to platilo aj pre vzduch a propambután? Áno či nie? Nie. Vy už musíte uvažovať, tak asi áno, keď nám to tu hovorí. Dá sa to ukázať, ako naplním si môj bazén nie vodou, ale propambutánom. Hej, plním ho. Je tam niekoľko propambutánu. Neviem pokiaľ, nevidím. Nemám šancu vidieť. Ale možno sa mi to podarí ukázať. Hej, vidíte tú bublinu? Pozrite, mám tu nádoby, pozrite koľko. Vidíte, tá bublina pláva. Ja vám dám niekoľko týchto. Neposlúcha ma to vôbec, ma to neposlúcha. Trošku poriadok. Čiže poprosím túto šarmantnú kolegyňu. Áno, ty si najbližšie. Skús to tak nejak rozdeliť. Tu dáme 2. Telefón. Poposúvajte si, ešte tu máme 2, dáme ďalej. Ups, prepáč, to som nechcela. Dobre, ešte jeden bublifuk, jedna nádoba. Pokračujeme ďalej. Takéto cukriky poznáte? Ale viete, že sú nezdravé? To je dobre, sú super. Marshmallowky sú takéto veľké, tieto. Myslíte si, že by sme mohli tú marshmallowku zväčšiť? Má takú veľkú marshmallowku? Ako? Napustíte vodou? By sa rozpustila asi. Našťastie my máme takúto pomôcku. Hej. To vlastne nie je nič iné, len dokážem z tejto nádobky vysať vzduch. Ja keď začnem pumpovať s týmto piestom, ja nevládzem, normálne len vytiahni piest, si silný, dobre, stačí, zatlač. Všimajte si marshmallowku. Tam ju takto. Ešte pumpuj. Vidíte, jak rastie? Mňam, že? To kolega už nevládze. Ukáž, ďakujem, stačí. Dobre. A teraz, teraz si porovnajte tú marshmallowku. Hej, dala som tam presne takú istú. Hej. Viete, čo je škoda? Že tú marshmallowku nevieme takú veľkú zjesť. Lebo keď sa k nej chceme dostať, sledujte, skúsim to veľmi pomaly. A ešte smutnejšie je, že ona skončila ešte, trošku menšia ako tá pôvodná. Ale prečo ona rástla, keď som ja odsávala ten vzduch? No, na začiatku tam bol vzduch. Na začiatku, hej? Potom tuto kolega začal odsávať vzduch. Čo sa stalo vnútri? Bolo toho vzduchu menej a menej a menej a menej. My na fyzike hovoríme, budete za chvíľu aj vy, hovoríme, že tam vznikol podtlak. To už hovoríte, výborne. Takže už aj vy hovoríte, že vnútri vznikol podtlak. A tej chudere marshmallowke nič iné nezostalo, len sa rozťahovať. Vplyvom toho podtlaku ona rástla a rástla. Keď ja som zase dala von tú hadičku a zase som tam ten vzduch pustila, tak ona chúďa sa vrátila naspäť. Čo myslíte? Ja som urobila takéto, tú marshmallowku som zatvorila do fľaše. Toto tu hore, viete čo je? Tudlík. Na bicykel, výborne.
A pomocou tohto ja viem urobiť, nie že odsajem vzduch, ale ja ho tam viem natlačiť. Čo myslíte, čo sa stane s tou marshmallowkou? Zmenší sa. Prečo sa zmenší? Hej. Neviem, či to bude dosť viditeľné. Pumpuj, pozri, je to olejové. To tak veľmi dobre nevidieť. Ja potom, keď už to bude hotovo, ja priložím tam silák. Dobre, stačí. Môže to aj buchnúť. Keby som ja túto samovysilnému dovolila pumpovať, tak tá fľaša môže aj prasknúť. Hej, všimnite si teraz tú marshmallowku, keď ju porovnáte. Vidíte ju? Hej, pozrite, aká je. Oveľa menšia. A zase, keď ja teraz tam ten vzduch pustím, samo mi pokazil pumpu. Ono je tam taký tlak, že už nevládzem zatlačiť ten piest. Čiže teraz tam púšťam, idem tam pustiť vzduch. Pod nabok, takto. Hej, a zase rastie. A už sa teraz tešíme aj z takejto veľkej marshmallowky, že? Myslím, že je kúšok menšia. S tým stlačením sa to tam trochu polepilo vnútri, takže ona už asi nenarastie na väčšiu. Čiže toto je ventil, ktorý na autách tatovia vaši majú. Dobre, čiže marshmallowky sme mali. Na tej marshmallowke to nie je tak dobre vidieť na takom balóne. Ja som ho zaviazala, trošku som do neho fúkala, zaviazala. Čo sa stane, keď ja zase tam natlačím vzduch? Kto praskne? Balón praskne, lebo začne rásť? No, nie som si istá, či začne rásť. Zmenšuje sa presne tak ako marshmallowka. Len tá marshmallowka neobsahuje až toľko vzduchu, takže ona sa nemôže až tak veľmi zmrštiť. Pozrite, úplne je nič. Pustím tam vzduch, tak aby ste to videli. A rastie. Narastol. Toto sa nebojím, že skúsite, lebo nemáte také ventily a taký dobrý vrchnák, ako mám ja. Dobre, myslím, že sme sa s plynmi už mohli pohrať. Balón by som dokázala zväčšiť. Trošku musí byť zaviazaný. Cieľom je teraz urobiť tu uzlík. Ako by som ho dokázala zväčšiť? Tým, že vyťahneme vzduch odtiaľto. Ja keď ho sem dám a začnem vyťahovať vzduch, čo sa bude diať? Balón sa bude zväčšovať. Hej, rastie. Máš takéto? No, zase pustím do toho vzduch a balón sa zmenšuje. Dobre, áno. Úplne strašne a ona by bola taká ostrá, že by ťa aj dorezala. Krv by striekala. Nie, neskúšaj to. Určite nie, nestojí to za to. Dobre, čo mám ďalej pre vás pripravené? Ďalej mám pre vás pripravené takúto fľašku. Čo je v nej? Kto ste bližšie vidíte? Také guličky sú tam. Koľko ich je tam? Akej farby? Modrá, ružová, oranžová. Niekto už ma prekúkol. Potrebujem nádobu. Takže 3 hovoríte, hej? Ružová, žltá, zelená. Pozrite, koľko ich je vnútri. Priesvitné. Prečo sú priesvitné? Čo sú to za guľôčky vlastne? Poznáte ich? Ako? Máte doma takéto guličky? Teda guľôčky, aby som bola správne slovenská. No, toto som kúpila v obchode s drogériou. Ono to balenie vyzerá. Moment, ja to tu niekde mám.
Ono to balenie vyzerá takto. Hej. To sa dá na noc do vody a ráno, keď sa zobudíte, už sú z toho takéto guľôčky. Ono sa to používa, keď dostane mama kvety, rezané, do vázy si ich dá, tak to tam môže dať. Tie guľôčky môžu byť rôznofarebné, môžu byť ružové, zelené, aké len chce. Viete, keď ona práve má, ja neviem, máte ružovú kuchyňu, tak si dá do vázy ružové guľôčky, aby to malo pekné. Oni vraj potom tie rezané kvety dlhšie vydržia. Prečo tie guľôčky vo vode nevidíme? Pozrite sa na toto. A prečo sú priesvitné? Dajte si kolovať. Keď do toho nechtom pichnete, ona sa rozpadne. Neskúšajte to. Hej? Ono naozaj tú časť, ktorá je pod vodou, nevidno a tá časť, ktorá je nad vodou, vidno. Prečo? Presne tak. Tie gelové guľôčky nie je vlastne nič iné, len voda. Oni tak vznikli. Oni boli takéto maličké na začiatku, úplne drobné perly a oni vlastne nasali vodu. Čiže v podstate sú presne z vody. Trošinku takto strašne málo tej inej látky je tam. Čiže keď sa naozaj dobre pozriete do tej vody, tak ho vidíte. Keď budete starší, tak budete hovoriť o indexe lomu. Tak si spomente potom na tieto gelové guľôčky s indexom lomu, keď budete pracovať. Čiže dôležité je to, že pokiaľ je guľôčka vonku, tak kvapku vody vidím. Ako náhle dám tú kvapku vody, kvapku vody v zmysle našej guľôčky do vody, tak kvapku vody vo vode nemám šancu nejakým spôsobom rozlíšiť. To boli gelové guľôčky a ja to tu mám, tuším, aj nejako pripravené. Všimnite, ako sa mi to podarilo, nevidíme to veľmi dobre. Sa to podarilo celkom dobre nafotiť. Neviem, či to vidíte kvôli svetlu, že to, čo je nad vodou, vidno a to, čo je pod vodou, skoro vôbec. Samozrejme, keď niekto veľmi pozorným okom pozrie, tak vidí. Newtonova kolíska. Predávajú takú hračku. Predávajú hračku, čo sa volá Newtonova kolíska. Vieme, kto bol Newton? Takže ste už počuli, výborne. Ono to vyzerá takto. Ja to mám len takéto maličké. V čom to spočíva? Áno? V tom, že keď sa jedna gulička upne od stolu, tak ten tlak sa vyvinie na tú ďalšiu guličku a tá sa odrazí. Áno, čiže keď ja oddialím jednu guličku, začne to takto kmitať. Čo sa stane, keď oddialím dve guličky? Dve či jedna? Uvidíme. Sledujte. Dve. Čo myslíte, keď oddialím 3? 3 lietajú hore-dole. Keby to bola naozaj dokonalá hračka, tak mne by sa nestalo to, že sa to takto celé rozkyve. Hej? Ideálne by to malo vyzerať tak, že táto narazí, odletí. Narazí, hej? Lenže mne sa to v konečnom čase takto rozkmitá. Je to kvôli tomu, že nemám to celkom dobre urobené. Teda oni to nie celkom dobre urobili. Toto, keď nemáte doma, môžete si to veľmi ľahko urobiť s takouto tou. Poznáte toto? Máte doma? Kde doma to máte? Po stenách. A prečo to máte po stenách? Káble v tom idú. Aj v tomto boli káble. Pozrite, ešte to mám aj tak. Ja som to strhla doma zo steny a doniesla sem vám. Keď si tam poukladáte takéto guľôčky, to je jedno aké. Hlavne, aby boli rovnaké. Toto sa dá tiež kúpiť v hračkárstve. Čiže keď si ich vy takto poukladáte a teraz jednu guľôčku pokotúlate, odletí jedna. Keď pokotúlate dve, trošku sa mi oddelili, odkotúlajú sa dve. No, tieto sa rozkotúlali teraz celkom. Idú dve. To, že jedna sa oddelí kvôli tomu, že ten stôl nie je tak celkom rovný. Čiže pokiaľ nemáte takéto, tak môžete mať takéto, ale nestrhajte to doma, táto by sa netešil. Hej? Mal som taký sáčik na tom. Dobre, hrali sme sa s takýmito malými guľôčkami, ale ja sa ľúbim... Ja používam pri vyučovaní nie len takéto, ale používam aj takéto oveľa väčšie gule.
Mala som ich tu, pozrite. Velikánske. Ja ich neviem vybrať. Pozrite, zdeformovali mi tú nádobu. Skús, aká je ťažká, aby ti na nohu nepadla. Že? Čo vám chcem s týmto ukázať? Každá vec, ktorá sa pohybuje, má... Čo má? Energiu. Čo dokáže s tou energiou urobiť? Táto guľa, keď sa bude kotúľať, čo dokáže s tou energiou urobiť? Hej? Dokáže pôsobiť silou na iné telesá, posúvať ich, rôzne veci robiť s tou energiou. Energia, určite ste už na prírodovede sa minimálne stretli s tým, že energia nemôže len tak čári mári zmiznúť. Hej? Znamená, že keď ja mám takúto ťažkú, veľkú guľu, ktorá sa pohybuje, hoci aj malou rýchlosťou, vďaka tomu, že ona je veľmi ťažká, má energie veľa. Čo myslíte, keď ja tie gule takto zrazím dokopy? Hej? Idú. Jedna má energiu, druhá má energiu. A zrazu zastavia. Kde sa stratila tá energia? V úvodzovkách stratila. Ako čári mári fuk? Pri tom náraze, čo náraze? Pri tom náraze čo? Odskočili od seba, potrebujem teraz asistenta. Ty si tu tak po ruke, poď postav sa. Toto mám písomku nejakú z druhej strany. Drž ten papier pred sebou, jednou rukou, v strede. Takto, vystretá ruka, natoč ho, aby bol v tejto rovine. Výborne. A teraz ja idem urobiť to, že tie gule zrázim. Dúfam, že sa trafím. Dúfam, že sa trafím nie túto do kolegu. Sú ťažké, musím si oddychnúť. Takže. Ovoňaj. To je, aké by zhorelo práve. Ovoňaj. Čo cítiš? Ako keby to zhorelo. To je vôňa. To je vôňa. Hej, prečo to zhorelo? Hej, kto necíti, aspoň môže vidieť dieru. Musím položiť tie gule, lebo skutočne už nevládzem. Mám svalovku teraz kvôli vám. Prečo to zhorelo? Prečo je tu diera? Musím ich zase do búdy domov spať. Prečo je tu takáto diera? Odkiaľ sa zobrala čári mári diera? Čo som robila? Ja som tie dve veľké gule, už ich nezoberiem do ruky, lebo už... Tie dve veľké gule, jedna mala energiu, druhá mala energiu a ja som ich zastavila. Kde sa podiela ich energia? Sem. Nepodiela sa do diery, ale ona sa využila. Ona sa spotrebovala na to, že ten papier sa zapálil. Čiže zvýšila sa teplota papiera. Až natoľko, že zhorel. Samozrejme, zapáliť by sa asi nezapálil, ono je to taký iný proces, to tak tleje len. Čiže každé teleso, ktoré sa pohybuje, má energiu. Energia nemôže len tak fuč preč, môže sa len zmeniť na inú formu. A toto bola práve tá iná forma, to teplo, ktoré vzniklo. Hej? A tým, že zase tá energia, nie že spálil sa papier a energia je nikde. S tou energiou sa zase zohrial okolitý vzduch. Hej? Lebo to trošku horelo. Čiže zase tá energia je tu. Mám tu loptičky. Pozrite, koľko lopt. Ja si zoberiem dve z nich. Tá Mekvinová tá už je taká, už ani neskáče, chudera, už sa jej nechce. Mám jednu loptičku, druhú loptičku, o niečo lepšie. Keď ja ju púšťam si ju z výšky nosa. Do akej výšky vyskočí? A nie sem? Prečo? Nemá energiu, veď má. Padá dolu. Kde sa tá energia zase v úvodzovkách, hovorím, stratí? Na tom stole. Čiže
zmení sa zase, ono sa to trošku zrejme zohreje. Tým, že sa to deformuje, tak sa tam časť energie premení z tej pohybovej na tú inú. Nevyskočí vysoko. Táto, to je jak kameň, keby padal. Čo myslíte, čo sa stane, keď ja tie dve loptičky pustím takto? Tak sa odrazia nejako. Skúsime. Dúfam, že sa mi to podarí. Možno potom to zopakujem na zem. Prečo zrazu vyletela tak vysoko? Veď som si to púšťala z výšky nosa. Hej, a už ako ďaleko letela. Prečo zrazu táto letela viac? Presne tak. Obidve, keď mi padajú, jedna má svoju energiu, hej? Táto má energiu, vyskočí do takejto výšky. Táto má energiu, vyskočila o kus vyššie. Ako náhle ja som ich dala dokopy, zrejme ste si všímali túto loptičku, vyskočila oveľa vyššie. Čo urobila táto? Odrazila sa? Skoro zostala prilepená na stole. Dúfam, že sa mi to podarí. Musím to jednou rukou. Hej, všimli ste si teraz túto tenisovú, čo urobila? Ostala na stole, minimálne sa odrazila. Oveľa menej ako na začiatku. Čo to znamená? Že táto loptička využila energiu tejto. Hej? Oni si akoby vymenili medzi sebou a táto letela ďaleko vyššie. Múka. Hladká múka doma určite máte. Ja mám tiež. Mala som. Tu je. Bezpečnostné opatrenia. Nič nevidím. Áno, určite ste počuli mlyny. Mlyny musia mať veľké bezpečnostné opatrenia. V minulosti to tak nebolo. Kedysi mlynári boli vo veľkom ohrození, lebo im hrozili časté požiare. Ako náhle vtedy mlynára chytil požiar, tak to znamenalo koniec. Lebo už nemal síl vybudovať nanovo ten mlyn celý, viete, to bolo veľká vec. Takže poďme sa pozrieť, či naozaj tá múka horí a keď horí, tak ako horí. Deti majú radi takéto horlavé pokusy. Toto je obyčajná hladká múka. Neopakujte doma. Takže otázka je, čo sa stane s tou múkou, keď ja priblížim k nej zápalku. Malé čierne uzlíky? Potom čoho sa báli tí mlynári? Prečo aj dneska mlyny musia mať také... Ona trošku zhnedla na vrchu, ale inak nič. Čo, robím to zle? Ja upali to. Prečo nehorí tá múka? Také to poznáte, kto chodí stanovať, určite pozná. Lebo vy asi chodíte do reštaurácií jesť. Hej, ono to horí. Potrebujem slamku. Slamku, nepustia ma k nej. Hej, čiže to horí. Ja si túto múku, aby som ju... Zostaň. Otvor mi to, prosím ťa. Ďakujem, aby som jej mala viac. Čo myslíte, čo sa stane, keď ja tú múku fúknem do ohňa? Zase len zhnedne a padne ako prášok. Nič? Mňa to baví, ja to musím robiť. Pýtam sa, bola to tá istá múka, ktorá bola tu? Trošku je z toho smrad. Bola to tá istá múka, čo bola tu? Prečo túto nehorela teraz zrazu? Musím ešte. Prečo zrazu tá múka horí, áno? Čiže keď je nad, tak sa zapáli a keď je pod, tak nie.
Nie. Na to, aby niečo horelo, musia byť splnené 3 veci. 3 podmienky na horenie. Prvá vec je, že musí to byť látka, ktorá horí. Hej, nebudem podpalovať plech, viem, že nehorí. Druhá vec je, musím dosiahnuť zápalnú teplotu. Plameň sviečky je dostatočne, plameň tej zápalky je dostatočne teplý, čiže tá zápalná teplota tam bola. A tretia podmienka je, musí tam byť, niekto to tu hovoril, kyslík. Toto je hladká múka. Viete si predstaviť hladkú múku z takých maličkých guľočok? Keď je ona hladká, to znamená, aký je rozdiel medzi hladkou a hrubou múkou. Hrubá má tie guľočky veľké, hladká múka má tie guľočky malé. To znamená, tie guľočky tesne zapadnú jedna vedľa druhej. Není tam vzduch, není tam kyslík medzi nimi. To znamená, že keď ona je takto pekne na kôpke, tak ja tam darmo prikladám zápalku, darmo mám zápalnú látku, darmo mám zápalnú teplotu, nemám dosť kyslíka. Ak však ja tú múku fúknem takto do toho ohňa, tak mám múka, zápalná látka, mám zápalnú teplotu a už mám aj ten kyslík, ktorý predtým som nemala a krásne to horí. Čiže v tých mlynoch je to nebezpečné nie kvôli tomu, že mám tam múku, ale kvôli tomu, že tam mám múčný prach. Tam sa to všade víri, viete, stačí do múky zľahka fúknuť a už to máte všade vo vzduchu a vtedy naozaj hrozí malá iskra a môže to buchnúť. Čiže preto je to nebezpečné. Horí múka, magická guľa. Mám tu neporiadok. Poupratujem. Mám magickú guľu. Čo myslíte, čo sa stane? Kde? S touto mojou guľou? Aj so mnou? No, tak to máte obmenu. Čo sa stane s guľou, keď ju položím sem? Začne sa kotúľať. Hej, prečo sa kotúľa? Lebo je naklonená rovina. Mám však guľu inú. Nekričte, nekrič. Ostatní to nepoznajú. Viete, čo mi práve teraz vyplynulo z tohto pokusu? Že veľa času trávite na internete. A v telke. Á, výborne. Čiže to bolo predpis. A prečo teraz tá guľa ide tak záhadne dolu? Už to viete? Lebo čo? Med je hustý, ale tu ani nie je tá hustota, ale skôr tá viskozita, že on sa tak lenivo, pomaly prelieva. Čiže čo mám tu vnútri zatvorené? Med, neviem, či to uvidíte, keď to bude osvetlené. Kde mám ten... Nevidíte do toho. Vidíte do toho trochu? Trochu to presvitá. Je tam naozaj med naliatý a olovená guľôčka. Prečo med? Lebo on je viskózny a on sa pekne pomaličky gotúla, teda valí a v rámci neho tá guľôčka, potom to ide dole. Dobre, takže jeden pokus, čo ste poznali. Čo máme ďalej? A viete, ako by ste si to urobili? Akú guľu by ste si rozrezali? Vy máte takú guľu na rezanie doma? Idú Vianoce, v papierníctvách budú predávať, oni to predávajú celý rok, ale teraz zvlášť, také 2 polgule, ono je to z priehľadného plastu. Ešte to má aj také malé očko na zavesenie, vy si z toho môžete buď to oblepíte niečím, alebo donútra si niečo dáte, nejaké konáriky a halusku a potom to zatvoríte a zavesíte na vianočný stromček. Tak ja som toto urobila, len ten háčik som odrezala a som to natrela na modro, aby ste mi nevideli donútra, ale vy ste do toho aj tak videli. Silná vôľa. Ukážem vám, akú ja mám silnú vôľu, keď chcem. Toto mám. Takúto loptičku ste videli niekedy? Golfová loptička, naozaj veľmi ťažká. Toto je plastová, čo to je? Sklo? Sklenená trubica.
Ja dám loptičku donútra, loptička chodí, ľaľa. Ale kotúla sa. Ja keď chcem a poviem si, že sa sústredím, nesústredím, sústredím, nerobím to veľmi dobre, ja viem. V čom je trik? No, dobre, a keď to stlačím, tak ja ju roztiahnem, tú trubicu? Tak čo? Áno. Dôležité je to, že sa mi podarilo nájsť takú trubicu sklenenú a takú loptičku, ktoré majú skoro rovnaký priemer, či rozmer, polomer, priemer, čo to je, neviem. Keď ja to urobím takto, tak vlastne tá loptička ide, ten vzduch, ktorý je pred ňou, vytlačí von a namiesto neho príde druhý. Ako náhle ja sa sústredím silno a robím to takto, tak ten vzduch vnútri je uzavretý, on nemá kade ujsť. To znamená, že keď sa mi tá loptička tam chce posúvať dolu, tak ten vzduch sa musí tu okolo nej sa musí pretláčať, musí sa tam tlačiť. A preto to tej loptičke ide ťažšie. Všimnite. Padá úplne pomaly. Keď chcem, bude padať rýchlo. Čiže celé je to o vzduchu. Čiže kúzelníkom netreba veriť. Máme. Z pračky vysavač, výborne. Máme tu dosť neporiadku. Doma určite máte, kde to mám? Takúto hadicu. Z práčky. Ja teda neurobím vysávač z celej práčky, ale len z tejto hadice. A samozrejme mám aj neporiadok. A teraz úlohou je vymysleť, ako z tejto práčky urobiť vysávač. To znamená, ako pomocou tohto odsať toto. Jedna možnosť je takto, že nejde. Viem, že nejde, ináč by som to neskúšala. Už som to raz skúsila, ale ešte zatiaľ nikdy mi nevbehlo nič do hrdla. Akokoľvek sa snažím, nedokážem ich vysať. Trošku sa pohli, ale nič viac. Až sem hore ich nedostanem, len kúsok donútra. Ako ináč, áno? Tak točiť, výborne. Ona je dobrá, lebo ona sa z tejto metrovej dá urobiť na 3-metrovú. Aj sa s tým potom hrám, že to stlačam a rozťahujem. To je jedno. Čiže, keď ja budem robiť toto, pozrite, ako krásne to upracem. Ale na stole mám poriadok. Ja som chcela odpratať tento neporiadok. Otázka je, prečo, keď to krútim, to dokážem vysať. Áno? Naberá sa aj ten vzduch. No, áno, v podstate idete na to dobre. Zase, ste len šiestaci. Keď budete chodiť na gymnázium, tak sa dozviete naozaj celé vysvetlenie presne, ako je. Ale ide o to, že keď ja tuto točím rýchlo, tak tuto mi vzniká menší tlak ako tu. A tým pádom sa to nasáva donútra. Presne na takomto princípe fungujú voňačky. Mami, čo majú také tie voňačky, že psk, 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 psk. Poznáte také? Tuto je taká hadička. To je presne o tom istom. Ona tým, že stláča túto balónik, tak vytláča vzduch cez hadičku, ktorý nad tou voňavkou prúdi rýchlo a preto je vyťahovaná tá voňavka hore aj rozprášená. Čiže takisto to funguje, nejaké smeti sú tu. Hudobný nástroj môžeme urobiť z čohokoľvek. Aj to ste videli na internete? Slámka. Čiže
keby som ja urobila také špeciálne, také dlhé slamky, ktoré by vydávali tóny, hodí niekto na hudobnú? Výborne. Aké tóny to tam máme v tej oktáve? C, D, E, F, G, A, H a C s čiarou zase, už to je ďalšia oktáva. Že keby sa nám podarilo vyrobiť špeciálne také dlhé, tak by bolo super, lebo by sme na tom nástroji mohli hrať. Vašou úlohou teraz bude zatrúbiť na slamke. Podávajte si slámky. Ako? Slámky, obyčajné slámky. Hej. Máte dosť? Nie je to ľahké, nefúkajte veľa, aby vás hlavy nerozboleli. Tí, čo by boli šikovnejší, môžu si sem pomocou špendlíka, teplého špendlíka vypáliť dierky, ale ja na to nevládzem hrať. Strašne to ide ťažko. Nedám. Nevadí. Skúste, pohrajte sa. Zahráme si Pokapala na salaši slanina. Poznáme? Nie samozrejme na týchto hudobných nástrojoch. Takže moja idea najprv bola, že Pokapala na salaši si zahráme pomocou slamiek, ale bolo by to náročné, chce to strašne silno dýšať a nie každému sa vám to podarilo. Tak ja som si zobrala takúto rúru, ktorá mala 2 metre a som si z nej odrezala špeciálnej dĺžky trúbky. Tie trúbky sú dobré preto, lebo keď ja do nich do tejto nie. Keď ja do trúbky fúknem, táto mám inú trúbku, táto je to ľahšie fúknem, tak vydáva zvuk. Tieto trúbky sú trošku hrubé, takže to ide ťažšie, ale oni zase vydávajú zvuk takto, počúvajte. Keď si zoberiem menšiu, počujete ten rozdiel? Nej? Čiže mne sa podarilo narezať si špeciálne trúbky, ktoré sú špeciálnej dĺžky, nebolo to jednoduché, bola za tým fyzika. A teraz na každej tej trúbke mám napísané, ktorý tón mi hrá. Čiže hrať na týchto nástrojoch budeme Pokapala na salaši s tým, že budeme sem udierať. Takže rozdáme si a ideme hrať. Teraz slámky odložte, aby vás to nerozptylovalo. Ešte najprv, ja som dirigent, ideme ladiť. Ladenie bude spočívať v čom? Že keď ja poviem C, najprv si pozrite, aké písmenko máte. Všetci vidia, aké majú písmenko? Musíme byť ale ticho, aby sme to počuli, tie nástroje nehrajú tak nahlas. Čiže poďme najprv C. Výborne. Ty máš krátke C, ty máš iné Cčko. Kto má ešte Cčko? A ty máš C alebo C s čiarou? C. Akú máš, a ty máš malé alebo veľké, teda C s čiarou? C1 alebo C2? C. Tá krátka je C s čiarou, to je zase z toho druhého konca. C, D. 2 a D. Nepočujem. Výborne. E. Počkaj, Ečko. Smelo. C, D, E, F. Druhé F. F, G. Druhé G. Kde je druhé G? Nepočula som? Teraz je dobre. G. Aké ďalšie? H. A. Ačko už ide. Vy ste Ačko. Háčko. Pardon, ja som pomýlená. H. Jedno máme, druhé máme. G, A, H. A C s čiarou horné. Ešte jedno. Výborne. Zadné nepočujem. Tak, dobre. Takže nastal čas, aby sme začali hrať.
Ja si zoberiem ukazovátko a idem ukazovať. Čiže na ktorý musíme byť ale ticho, lebo ten nástroj nehrá veľmi nahlas. Ideme zahrať pokapala, na ktoré ukážem, to písmenko urobí. Pamätáte si, sústredíme sa, aby to za niečo stálo. Hej? Nesmejte sa, vydržte do konca. Takže ideme na to. Môžeme? Pripravení? Pripravení? Dalo sa vydržať. Viete, je ľahké počúvať pesničku, keď viete, čo hráte. Teraz sme vedeli, že hráme Kohútik Jarabí, tak sme počuli Kohútika Jarabého. Myslíte, že by ste, nepovedzte, kto to poznáte, kto chodíte na hudobnú? Neprezraďte nám to. Dokázali by ste, zahráme si túto pesničku a skúsime, že či počujeme, čo to je. Neprezraďte, kto bude vedieť, hej, na záver. Pripravení, túto Ečko, Fko hrajú dosť prím, hej. To sú naši solisti teraz. Pripravení sme? Môžeme? Ečko je naladené? Takže ideme na to, hej? Viem. Hráme ešte. Čo to bolo? Rolničky, čiže naozaj sa to podobalo. Ešte na záver malé pobavenie, potom sa už rozlúčime, aby som vás veľmi nezdržovala. Bavíme sa o hudbe, bavíme sa o nástrojoch. Čo je ešte dôležité, chlapci? Vy teraz máte tenké hlásky. Prečo, keď dospejete, keď vás čaká tamto hrozné obdobie, že puberta, prečo sa vám zmení hlas? Prečo? Lebo zostarnete, áno, to je pravda, budete už taký starý, že jaj. Čo sa stane vtedy? Predstavte si, vy tu máte hlasivky. Hlasivky si predstavte ako jednu napnutú strunu. Tým, že vy rozprávate, vydychujete vzduch, dýchate pri tom, hej? Nedá sa rozprávať tak, že nedýchate. Čiže vzduch vám prúdi okolo tej napnutej struny a ako by ju rozkmitával. Chlapci majú tie struny tenučké, čiže keď do nich stačí málo brnknúť, oni sa rýchlo rozkmitajú a hlások je tenký. Ako náhle sa nám začnú meniť na mužov, okrem toho, že rastú svaly, začne tá strunka hrubnúť. A už darmo oni vydýchnú a povedia už povedali hej? Už tej strunke sa nechce tak kmitať, takže je zlenivela a už ten hlas je o mnoho nižší. Čo je dôležité, teda nie len tá strunka, ale dôležité je aj ten vzduch, ktorý okolo chodí. Určite poznáte takúto vec. Poznáte? Áno, heliový balónik. Počuli ste ma celý čas rozprávať, takže viete, aký mám hlas, za chvíľu už asi nejaký. Čo myslíte, aký budem mať hlas, keď sa... Tenký, myslíte tenký? Prečo budem mať hlas iný? Lebo helium, no, ako vzduch budete... Musíte si, predstavte si stále tú napnutú strunu. Pokiaľ ona je vo vzduchu, hej, vzduch, tak ako voda, kladie tej strunke nejaký odpor.
Čiže ona, keď vydýchnete, môže nejako kmitať. Ako náhle vy namiesto vzduchu dáte hélium, ktorú má hustotu menšiu, je ľahší plyn, tak zrazu tá strunka bude viac kmitať. Nebude jej ten vzduch klásť taký veľký odpor v porovnaní, vzduch kladie väčší odpor v porovnaní s tým héliom. Čiže skúsme to, ja sa dobre zhlboka nadýchnem a potom skúsim niečo povedať, rozlúčim sa s vami. Musím dobre vydýchnuť, aby mi tam naozaj nič nezostalo, aby som mala naozaj len hélium v plúcach. A teraz, keď rozprávam, tak mám úplne iný hlas. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Boli ste naozaj šikovní a pozorní a môžete sledovať, že časom, ja keď to hélium už vydýchávam von z plúc, tak sa mi hlas zase vracia do pôvodnej farby. Nemôžeš. Mne sa toho napríklad točí hlava. Neviem, čo by to robilo s tebou. Nič. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť.